Raz a znova zdravím, som Spider a vítam vás pri ďalšom videu, ktorého tematický okruh, ktorému sa bude venovať, je trošičku opäť rozptýlený. No, vidíme KV220, za chvíľku uvidíme Excelsiora, uvidíme dve, povedzme, podarané bitky z mojej strany a vidíme tu Platoon, chatu, ako chcete. Takže, aby som teraz navodil atmosféru, v živote každého youtubera nastane doba, kedy musí svojim divákom niečo vysvetliť. No a keďže ja som taký absolútny hipster, že vysvetlím svojim divákom každý mesiac to isté, tak už dlho som nevysvetloval, ako je to so mnou a chatami. Takže v rýchlosti, ľudia, pokiaľ ste náhodní okolo idúci a možno sledujete môj kanál a možno sledujete aj rok alebo dva roky, čo je nemožné, keďže toľko to nemá, ale to je jedno, tak ak mi vo vodku napíšete, že si so mnou chcete zahrať, tak vám s najväčšou pravdepodobnosťou poviem, že nie, respektíve vám nepoviem nič. To som už vysvetloval, vysvetloval som vám, že čaty nehrávam. Takže, pokiaľ náhodou vidíte replay, v ktorom som v čate, nepoužite to automaticky ako zámienku k tomu, že aha, Spider hrá čatu, to znamená, že na budúce pôjde hrať čatu so mnou. Nie. Čatu hrám buď s ľuďmi, ktorých poznám, alebo hrám z čatu vtedy, keď sa mi náhodou chce. Čo je veľmi zriedkavé. Takže prosím vás, ľudia, ja viem, že je to blbé stále počúvať znova a je to rovnako blbé, keď to ja musím stále opakovať, ale občas sa objaví nejaký ten nový divák, ktorý ešte nevie, ako to mám ja a s čatami, takže ľudia, nie, čatu si s vami nezahrám. Je to z jednoduchého dôvodu. Nedalo by sa to stíhať, naviac ono, ja to vodko väčšinou hrávam tak, že maximálne 2 hodinky týždenne, takže ono pochopiteľne naozaj by sa to nedalo stíhať. No, a toľko asi k tomu. Toto sú isté letecké SA s warplanov. Posadte ich do tankov a vyzerá to vtipne. Niekto mi to ide lepšie, niekto mi to ide horšie, nechcem ich urážať, že Slimer. Ale každopádne, keď ma niekto 500 bitiek a tanky predtým v živote nevidel, tak samozrejme nemôžem od neho čakať veľa. Takže chlapci si povedali, že idú si zahrať so Spiderom a chcú vidieť, ako sa to má. Bohužiaľ, takto to nefunguje vo vodku. Takto to fakt vo vodku nefunguje. Ono keď hráte s tankom, a máte kolegu v čate, ktorý aj keby náhodou možno vedel, čo robí, tak vašou úlohou je sledovať samých seba a nie toho kolegu v čate. Takže skutočne aj keby vašou zamienkou ľudia bolo, že ja sa chcem niečo naučiť, tak nie, v čate sa to nenaučíte. To už naozaj aj tým blbým sledovaním videa sa naučíte viac, ako keď hráte v čate s niekým. Takže len toľko. Na margo toho, že čo je väčšinou základný argument ľudí, ktorí ma pozývajú do čaty. Ale tak, sranda musí byť, takže dáme si čatičku, prečo nie. Neveď sa toto ukázalo ako veľmi dobrý nápad, pretože tank, s ktorým som nebol schopný dať Ace'a po dlhé mesiace, čiže KV220, a taktiež aj Excelsior, s ktorým som mal problém dať si Ace'a, tak zrazu jedna bitka tunak s chlapcami z Wolfka a zrazu to išlo. Tak neviem, čím to je, to bude to karmou. No, takže tu je môj pohľad na hru. Máme tu Aero, pozrite sa, máme tu šestkovú bitku. Ja som o KV220 nerobil recenziu v dobe, keď som nemal páru, čo je to za tank. Tak som robil v podstate recenziu veľmi v krátkosti, iba na jej papierové štatistiky, ktoré si vieme dohľadať úplne kdekoľvek. Áno, KV220 je 5-ka z jedným z najlepších pancírovaní v celej tejto hre. A zároveň jedna z tých najpomalších 5-iek. Je to tier 5-ka, ktorá má jedno z najhorších kanónov a je pomerne veľká. Takže čo z toho vyplýva? No je to proste ťažký frontlinový tank. Toto som povedal a za tým si stále stojím, je to pravda. Čo však som možno nespomenul a je to také zásadná informácia, je jeho matchmaking tejto KV220. Matchmaking tejto mašiny je bohužiaľ taký, že šestková bitka, ktorú vidíte, je relatívne častá záležitosť. Zatiaľ čo s Excelsiorom síce tiež dostanete šestky, ale nie je to až tak úplne časté. S týmto strojom tie šestkové bitky sú asi najčastejšie zo všetkých. Peťkové sú relatívne raritné a sedmičkové si nie som istý. Mal som tunak v tejto čate aj sedmičkové bitky, ale osobne mám pocit, že to bolo kvôli T3-4, ktorú má práve Slimer, ktorá má horší matchmaking ako tento stroj, čiže práve kvôli čate sme mali potom horší matchmaking. Poznáte tie dôvody. Takže keby som hral solo s KV220, tak šestkové bitky najčastejšie je možno občas nejaká peťková, sedmičkovo si nie som istý. Čiže áno, ten matchmaking dosť kazí kvality tohto tanku, pretože reálne, čo vám pomôže váš pancier proti kanónu, ktorý má práve táto EZU-stovka, ktorý vám 175 penetráciou prepáli váš predný plat úplne kedykoľvek, a prakticky skoro z každého úhla, no skoro. Nepomôže vám. Tento pancier je ideálny proti dielu, ktoré disponujem ja. Čiže takouto pukačkou, ktorá má penetráciu menšiu ako 100. To je vážne mizeria. Dokážem s tým penetrovať toka z boku.
Gratulujem, ale ten damage, čo dávam 100, no to je fakt krása. To ja musím vystrieť aspoň koľko, 15 nábojov, aby som ho zničil? Áno, 15, plus minus. Takže, skutočne, problém, veľký problém. Dokonca ten talk pred tým pancierom dokáže zastaviť moje náboje, to je neuveriteľné. Našťastie ten truhlík tam stojí a mám ma z boku. OK, a detraktás. Buď alebo, našťastie som ho trafil na do boku. IRL-ko je fakt veľký problém pre tento stroj. Ako vidíte, spredu ho nemáte šancu prepaliť, možno do turretu s premiovou nám muníciou, ťažko povedať. Ako ty sa rozhodol, či Slimer sa rozhodol, že robí ťažký výpad, len ak mu to nevyšlo. Každopádne zatiaľ žije. A stále žije. No, pozrite sa, Ezustovka. To je práve stroj, ktorý musíte veľmi dobre dávať pozor, kam ho strete. Vidíte, to bolo predné kolečko. Penetroval som ho, ale bol to APCR náboj, takže... No, už nežije. No, takže ono... Tie tier 6 vám budú spôsobovať naozaj veľké vrásky na čele a rozhodne neberte KV 220 ako tank, ktorým si proste môžete ísť dopredu a vystrela to tam úplne len tak. Ako videli ste, ja som v tejto hre sa venoval súboju, mal som tam tú stromu na tých menej ako 300 metrov, ale bol som neustále v zákryte. Keby som v zákryte nebol, tak dopadnem asi takto, sledujte. Teraz prebu pár sekúnd stratím HPčka, lebo neuvedomím si, že depresia je pomerne mizerná, tu ma detrakne T25 dobrý ťah a ja si hovorím, no tak snáď bude krtek. Tak bolo, takže išlo to do spodného, lebo neskopil by som delom. Dorazíme rýchlo Churchilla a budeme sa vedľať tomuto zmrdovi, lebo proste ani tak domáče strieľať, hneď mi začne uberať. Pre T25-ku môj pancer nepredstavuje žiadnu hrozbu, uvedomme si to. Potom samozrejme ten turret tiež nie je zrovna moc dobrý pancer, ako vidíte tie náboje lečnú leteli doma. Čiže, ako hovorím, ten turret sa dá prestreliť, ale na tú väčšiu vzdialenosť hlavne netrafíte to tak ľahko. Keď sa ten tak trošku pohybuje, ten mantlet je pomerne objemný, takže niečo zakrie. No a už ma vyriešiť tu na klapíka. Takže ono, ten stroj naozaj do frontlineu patrí, ale bacha, nepreceňujme to, to je základný problém. Kryjte sa, pokiaľ je to možné a potom to pôjde. Takže ešte tu na 4485 si dá topganíka a týmto táto hra končí. Ale aby som nebol zlý, tak musím oceniť kolegov z Platoonu, že krásne držali ten kopec, kým som sa ja mohol pohrať s ostatnými a tá 4485 sa tiež vyžadila na ostatných. A teda ako ja z toho T-485 sme si vystrelali 10 nepriateľov počas toho, ako tie nepriateľia tam boli loknutí v tej pozícii. Takže veľmi fajn, bolo to fajn zahraté. Aby som nebol na nich zlý. Takže asi tak. Ono, s KV-220 máte teda základný problém a tým je matchmaking. To som už povedal. Ten problém spočíva v tom, že vy môžete mať pancier, ale pancier vám na nič proti delám od istého kalibru vyššie, alebo od istej penetrácie vyššie. Takže pozor na to. Áno, v peťkovej bitke je tento stroj naozaj skvelý. V istých momentoch, videli ste, T25 zase nemala až taký problém so mnou, hej. Ale keď máte proti sebe štvorky a peťky, tak viac menej ide to. Musíte sa uhlovať, to je jasné. Ale ako nám máte proti sebe šestky, tak jednak váš pancier je vám na nič a zároveň vaše delo je vám na nič. Videli ste, ako som Ezus toľku dvakrát dingol v situácii, keď som mu musel iba doraziť. Iba tá jedna torážka tam chýbala. Ding, ding proste. Tacúval si, ušiel. No ako Ezus toľka predstavuje pre mňa problém. Netvrdíme, že nie. Takže toto bola KV-220. Dosť už tejto haraburdy. Som rád, že ju mám v garáži, že som ju vyhral. Teším sa z toho, môžem rozprávať. Jo, mám KV-220, som niečo viac. Ale ten tank nie je až tak dobrý, ako by som čakal. Takže hovorím, hlavne ho nepreceňovať. Pokiaľ ho vidíte proti sebe, máte tier 4 alebo tier 5, tak nepodceňovať. Pokiaľ ho máte vy a ste v šestkovej hre, nepreceňovať. To sú dve základné pravidlá, ktoré keď splníte, tak gameplay s týmto strojom by pre vás nemal predstavovať nejaký veľký problém. Toť vše. Poďme sa presunúť na niečo trošičku západnejšie. Takže druhé kolo. Tentokrát Excelsior. Už som bol vyslovene unavený z neustalých šestkových a semičkových hier z KV-220. A hodil som tam Excelsiora, ktorého mám prakticky od jary tohto roku. Ale moc som s ním nehral a chýba mi na ňom ASIC. A práve bum, zobrem ho a... Čo? Ja neviem, proste toľko šťastia, čo som mal ja v tomto dni, to je až neuveriteľné. Ale sťažovať sa nebudem. Pozrite sa, toto je mapa, ktorú ja nemám rád. Nemám ju rád a netajem sa tým, pretože na tejto mape sa krásne kempí a hlavne v tých vyšších týroch. Ale keď máme tieto nižšie týry, dá sa to zahrať tak trošičku z brucha. Tunak som mal zase problém, lebo ono pri každej mape sa ma zase Tunak Slimer pýtal, že kam má ísť. Ja som mu to vysvetlil a on potom išiel aj tak niekde inde. To je problém hráča, ktorý proste sa neorientuje na mapách. Zažili ste to všetci, keď ste začínali, jednoducho bola pre vás mapa nová. Zažívam to ja pri každej novej mape, keď pridajú do vodka naposledy Kursk, nie Kursk, ale Kursk je Prokhorovka, to rozhodne, tam sa orientovať naozaj zvláda každý, ale myslím Stalingrad je to, tuším.
Stalingrad, to je mapa, ktorú pridali ako naposledy. Je to fajná mapa, ale človek mal občas problém s orientáciou pri tých slepých uličkách a koľkokrát si sa tam ja tiež zasekol. Takže ono to chvíľku potrvá, kým človek sa zorientuje, predsa len, ako som aj vysvetloval, ono jedna vec je lietať po oblohe s lietadielkami na warplanoch, kedy skutočne fakt nemáte kde zabludiť a naozaj nemáte, ale v týchto tankoch tam už je to trošičku zložitejšie. Takže ono orientácia na vodku je pomerne dôležitá, hlavne keď nepoznáte tie pozície, neviete, kde môžete čakať kemperov, tak vie to byť pre hráča pomerne nepríjemné. To je jednak dôvod, prečo ja som proti kupovaniu prémiových tankov s nejakými tými neskúsenými hráčmi, pretože ja tvrdím, že človek sa musí tými týrmi nejak prepracovať, aspoň do toho 8. týru. No potom vyššie je to už jedno, tie 8 a 10 nie sú až také rozdielne, ako je tam trošku viacej kemperov. No. Nemohol som si odpustiť túto blbú poznámku, prepáčte. No ale späť k veci, jednoducho vy postupne ako budete hrať túto hru, tak poznávate nové mapy a časom zisťujete, čo od nich môžete čakať. Takže keď si niekto kúpi prémiový tank len tak z fleku a ideme hurá hrať vysoké týry, tak bude príťažou pred tým, je to fakt. Aj keby, ja neviem, aké mal dobré situačné schopnosti, tak rozhodne si nepomôže. Keď nepozná mapu, tak nevie, čo môže čakať a častokrát to zle. Abo môže kempiť, to je druhá vec, to veľa hráčov robí a dopadne to ešte horšie. Dobre, čo tu vidíme? Vidíme tu teda môj pokus o taktiku. Predstavte si, ja som sa pokusil robiť taktiku. To som nerobil už asi 3 roky a tak človek musí občas skúšať staré veci. Tunak som Slimer poslal hentam do tých kopčekov. Nakoniec sa tam dostal, tešíme sa, bude to kryť. Tunak som kavečko, Kotič ide. Pekne frontálny útok zo severu, s tým, že pekne budeme pretláčať. No, čo však môžeme očakávať? Tunak samozrejme nepriateľov, ako vidíte Štuk. Ono Štuka najlepšie prepadne do tej spodnej časti, ale čo ak ho vidíte takto hore, no tak treba si nájsť nejaké pekné zelené miestečko a tam mu zostrieľať. Excelsior má, mám pocit, že o niečo... Ukáž sa. Zmrde. Penetrácia 191. Dokonca o niečo menej penetráciu ako KV 220, natuším. Ale ten Štuk, ako vidíte, to bol iba štvorkový Štuk, takže tam to nebol až taký problém. Ale fakt, Excelsior a KV 220 sú veľmi podobné tanky v tom zmysle. Sú relatívne pomalé, hoci Excelsior je rýchlejší. Ale hlavne majú veľmi slabú pukačku, so slabým damageom a slabou penetráciou. A ten pancier, ktorý majú, vás zase ultimátne nezachráni. A to, čo ste práve videli, bol zásah od Artiny, ktorými... nejak to slušne povedať, úplne vyprieskla moje HPčka, totálne na minimum. A už spúšal pánze trojka, takže ona má penetrie do boku pôjde. Excelsior má veľmi slabé boky na rozdiel od KV 220, ale tak kričím, že si ju zoberiem, nemusíš ho riešiť. Hlavne proste neukazovať boky nikomu. To vás rozstrelajú úplne v pohode. Artinka až tak nie, tam sú tie pásy, ale zase Artina, keď vám to nasolí z hora, ak to bolo v prípade toho Grilleho, alebo jak to neviem, tak toto mohol byť ten Grille. Nie? Neviem, asi do predku, každopádne bolelo to dosť. Takže tu už hovorím, teda bolo by fajn dostať nepriateľa do krížovej palby, takto prechádzajú k nám. A práve tu na T34 má práve výhľad, len v tie domy zavádzajú. To znamená, že ono vždy teba čaká na to správny moment, takže to vodko je také, že ono vždy sa nejaké krytie dá nájsť. No, hovorím, máš kávečku, máš HPčka, tak ma schovaj. Bohužiaľ ono to nebude platiť asi na dlho, lebo tie HPčka už dlho nevydržali, ako vidíte. 13, super percent. 9-7, táto hra sa dá stále prehrať, netreba to podceňovať. Stále treba myslieť na to, že čokoľvek sa môže zvrtnúť a nepriatelia majú stále dve heviny a jedného peťkového Štuka, takže ono sa to dá stále nejako pre... Alebo máme TDčka, TDčka sa môžu zakempiť a môže to byť remíza. Artina, vidíte to? Artina DD65, kokos, černoško DD. Ďakujem pekne za neho. Takže čo mi ostáva? No nacúvam si. Pokúsim sa proste držať si odstup, aby som minimalizoval šancu, že ma prestrelí. Budem sa spoliehať na pancier. On má krásny weak spot, ak vykúkne, tak proste budem sa snažiť trafiť. Čo mi iné ostáva? No asi nič. Mám pukačku, takže kým ja vystrelím a on vyleze na námery, budem môžem strať znova. Toto bol fakt neskutočný zásah a hovorím, to som ja neveril, že trafím a ono to trafilo. To dielo strela ako by palo stato ako katapult, takže to, že on bol za kopcom, mu moc nepomohol, lebo to by išlo takým oblúkom, ja keby som strel z mortara. A potom teda z rebučetu, takže ako fakt konečne to bolo niečo dobré, to, že to dielo má takú nízku sťovku. Inak ako, že by to bola nejaká výhoda, netvrďme. 4 kily s Excelsiorom, naozaj som spokojný. Som rád, darí sa. Nabijeme APCR-ka teraz. A rozstrieľame to jedna hevičko. To jedna hevičko má práve pancier, ktorý mi spôsobuje problém. Nezabudajte, to sú prémiové stroje, Excelsior a KV-120, ktoré vás vyslovene donútia občas nabitia APCR-ka. Myslíte na to.
Občas to bez nich nepôjde. Vypadol som 6 AP civilov v tejto bitke, tuším, takže tie peniaze by nemal by s nimi problém, to by sme ešte mal teoreticky zvládnuť, vykompenzovať. A nakonáhle vypadne tie 10, tak už to začne byť pomerne drahé. Do tých 5-6 ešte to dá sa uniesť. A hlavne ono 6 AP civilov, to máte dokopy 600 damage, to máte jeden tank, aby ste ostreli jeden tank, tak miniete celý svoj rozpočet, takže celkom buser. No tak nabijem hečko, tuším. No už prebiem na hečko, pretože to grille chcem ho dať mu čo najväčší damage, a keby sa podal tak tento obganík, čiže uvidíme, čo mi potom podarí fragnúť, tam tá M8 jednotka bude asi prvá, čo vystrelí, alebo kašľame na to, jak to dáme. Vystrelil fajn, a letí náboj, to hečko letelo fakt dlho, ale vyšlo to. Dobre, takže Top Gun. Tak, druhý ace v poradí, ja som úlohu splnil, týmto môžem ísť už pokojne. Už aj umrieť by som mohol, samozrejme. To síce nie, ale fajn. Excelsior nie je zlý stroj. Netvrďme, že by bol na hovno ako pri KV-220, nie som to skoro povedal. Excelsior má svoje výhody, pretože je obratnejší ako KV-čko a je aj trošku rýchlejší. Dokáže sa potom po bojsku hýbať, avšak zase jeho maximálka nie je nejaká prevratná, to netvrďme. Ten predný pancier je slušný, on tam má nejakých koľko. Mal by mať, čo ja viem, má trošku viac ako Churchill, a to je dôležité. On je rýchlejší, teda obratnejší ako Churchill a je aj lepšie opancerovaný, avšak z boku je to pomerne katastrofa. Churchill občas niečo dingne aj bokom, toto nie. Ten turec zase je slabinou, rovnako ako Churchillovi, opäť trošičku lepší opancerovaný, mám pocit. Ale ten stroj je fajn, dobre sa mi s ním hrá, dokonca s ním aj vyhrávam, ale zase nečakajte od neho zázraky. A pokiaľ narazíte na skúseného nepriateľa, tak vám vie narobiť problémy. Opäť Slajmrovica podarol husársky kúsok, musím to spomenúť, prežil bitku a to je všetka česť. Na budúce, ono, v tej pozícii, v ktorej bol, odtiaľ sa dá nastrieľať krásny damage, len musíte proste vedieť ako, musíte vedieť odkiaľ. Ja som aj hovoril, bacha, s kričkou budú asi paliť TDčka. Vykúkol a povedal, aha, áno, už chápem, no, neskoro. Proste, to je presne to, ľudia, nekupujte si prémiové tanky, keď nepoznáte. A prvú v 5-kovej bitke je to v pohode. V 5-kovej bitke proste častokrát máte prvýkrát nejakú mapu ako sú Swampy a tak, keď preexpujete tie 4 rýchlo. Ale ako náhle si kúpite 8-kový premium, tak nejakú T4 za goldy a ste reálne na úrovni štvoriek, tak čo spravíte? No, viem si predstaviť asi, čo spravíte. Nič. Tak asi len toľko. Takže späť k tankom. KV-220 na Excelsior. Použiteľné tanky, dá sa s nimi zahrať. Videli ste ukážku hry, ako to vyzerá, keď sa darí. Keď sa darí možno až moc, viac než by sa malo, ale však raz za čas sa proste dariť musí, ak sa hovorí, že? Na záver poviem iba takú jednu vec, musíme spropagovať Fifka, lebo Fifko dlho nebol. Replay od divákov. Takže, prosím vás ľudia, pol roka neboli replay od divákov a nie je to zámer z mojej strany, ja chcem to určite replay od divákov, ale trošičku mám problém. Problém je sa skooperovať alebo skoordinovať s Fifkom. Pretože Fifko chodí na vysokú školu, ja chodím na vysokú školu a máme trošku iné rozvrhy a máme teraz trošku zhon. Teraz namiesto toho, aby som čítal nejaké pramene byzantské, tu robím toto video, takže už teraz mi je jasné, že ten túto noc asi moc nevyspím, keďže sa mi to nakopuje práca. Takže skutočne čas je ten hlavný dôvod, prečo nerobíme replay od divákov. Veľmi rád by som sa do toho pustil. Ja mám už pol roka proste v hlave plán, keď si obnovíme prvú sériu, vymažeme tie staré straškové videá s prepáčením. Replay boli niektoré dobré, ale ten môj komentár ten stal za starú belu. Asi tak ako teraz, že? A zoberieme tam k tomu Fifka a normálne tých pár fetišistov z vás, ktorí z nejakého dôvodu chcete mať facecam vo videu, čo fakt nechápem, na čo je dobré, ale budiš. Tak normálne som si povedal, že práve tú prvú alebo druhú, alebo ktorá séria to bude, s tým, že dáme s Fifkom, dáme nejaké troll replaye, ktoré budú trošičku odveci. Spravíme si z toho srandu, nič vážne, proste iba pre pobavenie minimálne mňa, nech sa mám z koho smiať. A dáme tam aj facecam, aby ste videli Fifkov úžasný ksicht. Ja fakt nechápem, na čo ten facecam je dobrý, ale túto sériu dáme s facecamom, aby sa nepovedalo, že nechcem sa prispôsobiť hlasu ľudu. Ale tu dôležitejšia vec, takže Fifko. On si teraz zmenil kanál, pretože však viete, on je proste blbec a mal bloknutý AdSense fakticky od začiatku. Keď chceme počuť argument, prečo mal bloknutý, tak asi preto, lebo Flygun. Rovnaký dôvod. Môžeme to takto zamiesť pod koberec. A teraz on ten AdSense už má, lebo robil si s tým Vidatu networkom a potrebuje nabrať svojich starých odoberateľov. Spravil si reklamu, že ľudia prestupne na kanál, tvorba sa nemení, všetko je rovnaké. A urobil, že pokiaľ do konca tohto mesiaca, čo je zajtra,
do 30. do polnoci, nazbiera 1000 odoberateľov, tak urobí strašnú chujovinu a totiž zožere nejaký cesnak. A ja teda, ja nie som sadista a som proti tomu, pretože jesť celú hrst cesnaku len tak je podľa mňa zdraviu škodlivé a nejakým spôsobom to nemá zmysel a nezabudete, deti v Afrike hladujú, že teraz na Ukrajine dokonca. Takže som proti tomu. Na druhej strane, ja myslím, že keď už niekto vymyslí takúto chujovinu, tak by si to mal pekne odstrpieť. Takže ľudia, chýba tam 20 odberov a chýba jeden deň, takže pokiaľ sa nájde 20 z vás, ktorí z nejakého dôvodu ste kedysi FIFKA sledovali, ja viem, je to trošičku vadné, ale tak dajte mu tam odberík a pekne bude žrať cesnak. Takže toľko z mojej strany. Som rád, že máme toto video za sebou. Tešíme sa Excelsior KV220 na, hovorím, nie z letanky, ale nepodceňovať, keď hráte za nich a či naopak. Nepodceňovať, keď hráte proti ním a nepreceňovať, keď hráte za nich. To je jediná rada, ktorú vám viem dať. Samozrejme uhlovať a podobné blbosti, to už musíte vyvedieť. A hlavne premiová munícia, používajte striedmo, lebo vidíte, resiev 33 tisíc a 17 litrov, čo je polovica môjho zárobku, som vrazil iba do munície, pretože nízka penetrácia. Tak asi toľko. Ďakujem za pozornosť, som Spider a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Z Vartandru, Warplane, z Vodka, čo ja viem, čo sa podarí, čus.